Vitajte na obchodnej prezentácii Ultima Chain, jedného z najsľubnejších blockchain projektov a globálnych ekosystémov založených na kryptomene Ultima. V tejto prezentácii vysvetlíme, ako vám môže táto technológia osobne prospieť a ukážeme príležitosti rastu na kryptotrhu a v blockchain technológii. Krátke upozornenie. Dodržiavame všetky právne predpisy. Za posledných 8 mesiacov Ultima Coin vzrástol z $2000 na $22,000, čo je viac ako 100% nárast. Na CoinMarketCap, najväčšom agregátore kryptotrhov, je Ultima druhou najdrahšou mincou po Bitcoine, prekonávajúc tisíce iných kryptomien. Ultima sa tiež pravidelne objavuje v zozname trendových mincí na CoinMarketCap, ktorý mesačne navštívi vyše 300 miliónov užívateľov z celého sveta. Ultima je opakovane uznávaná ako najbýčejšia kryptomena podľa hlasovania, aktivity užívateľov a správania publika. Ultima už preukázala pozoruhodný rast a má potenciál dosiahnuť v blízkej budúcnosti $100,000. Je dôležité vedieť, že projekt je stále v počiatočnej fáze, technologicky aj trhovo. Projekt Ultima vznikol v roku 2016 vo Švajčiarsku a tým pôsobí na trhu už 8 rokov. Dnes má ekosystém vyše 3 milióny aktívnych užívateľov, trhovú hodnotu $500 miliardy a vyše 1000 zamestnancov od inžinierov po obchodníkov. Hlavnou silou Ultimy je komunita, ktorá riadi projekt a ponúka obrovské príležitosti každému účastníkovi. Ultimu založil Alex Reinhardt, ekonóm, podnikateľ a expert na blockchain, zakladateľ projektov v hodnote vyše $1 miliardy. Alex je pravidelným účastníkom veľkých blockchainových konferencií a patrí medzi top 10 najvplyvnejších osobností kryptotrhu podľa časopisu The Entrepreneur. Jeho úspechy potvrdzujú ocenenia, rebríčky a články v medzinárodnej tlači. Ultima má svoj vlastný blockchain, Ultima Chain. Podrobnosti nájdete na ultimachain.com. Ponúka vysokú priepustnosť, vyše 2000 transakcií za sekundu a funguje na delegovanom Proof of Stake algoritme, dávajúc kontrolu aktívnym účastníkom zvaným superzástupcovia. Tí overujú transakcie, udržiavajú sieť a získavajú odmeny v Ultime, čím vytvárajú dodatočný príjem pre aktívnych užívateľov. Ultima Chain je plne decentralizovaný blockchain, kde je správa uzlov delegovaná komunite. Sieť ovládajú samotní užívatelia, preto je projekt označovaný ako komunitne riadený. Minca Ultima sa už obchoduje na top burzách a chystá sa na listing na platformách prvej úrovne vrátane Bybit a Binance. Jej smart kontrakt úspešne prešiel auditom Certika, čo potvrdilo spoľahlivosť a bezpečnosť technológie overenú externými odborníkmi. Ultima má aj vlastnú kryptopeňaženku Ultima Wallet, ktorá umožňuje ukladať, používať mince a získavať odmeny za splitting. Čo poháňa rast Ultimy? Jej základom je unikátna hyperdeflačná stratégia. Dopyt a komunita rastú, zatiaľ čo ponuka sa rýchlo zmenšuje. Hyperdeflačná stratégia Ultimy je založená na jej technológii, ekosystéme a komunite. Má tiež jednu z najnižších emisí na trhu, len 100,000 mincí celkovo. Poprvé, Ultima ročne vykonáva halving, čím znižuje prílev nových mincí do obehu. Po druhé, splitting, staking a hlasovanie motivujú komunitu držať mince namiesto predaja a pritom zarábať. Pri každej transakcii na Ultima Chain sa časť mincí zaplatených ako poplatky natrvalo spáli. Toto posilňuje hyperdeflačný model. Ponuka klesá a rastúci dopyt zvyšuje cenu Ultimy. Čo poháňa dopyt po Ultime? Je to robustný ekosystém s viacerými smermi. Obchodná platforma, kryptokarta, peňaženky Ultima a Ultima Defender, Umarkt, herná platforma s 12 miliónmi hráčmi a ďalšie, vrátane obchodného bota.
Toto všetko aktívne zvyšuje dopyt, likviditu a komunitu. Momentálne je realizované len 1% plánu s trhovou kapitalizáciou 0,5 miliardy dolárov. Cieľom je dosiahnuť 50 miliárd dolárov, 100-násobok súčasnej úrovne. Pozrime sa na 3 spôsoby, ako zarobiť s Ultimou. Prvý je zisk z dlhodobého rastu ceny. Už len držaním alebo zmrazením Ultimy môžete zarobiť. Napríklad kúpa mince za $20,000 a predaj o 3 roky za $200,000 prinesie 10-násobný zisk. Po druhé, získavanie denných odmien z fondu likvidity. Zmrazením špeciálnych tokenov získate odmeny v Ultime. Tieto odmeny môžete denne zbierať z Ultima Poolu do peňaženky. Môžete ich predať, hromadiť alebo znova zmraziť pre vyššie zisky. Tretie, práca s obchodným botom, hlavným zdrojom zisku Ultimy. Denne sa obchoduje za $45 miliónov, 30 v spote, 15 vo futures. Jadrom je 5 obchodných stratégií prinášajúcich stabilné zisky. Kúpite licenciu v USDT a dostanete zmrazené Ultima mince. Potom pripojíte bota k burze, vložíte USDT a bot začne pracovať. Všetky peniaze máte pod kontrolou a robota môžete kedykoľvek zastaviť alebo vybrať peniaze. Denne dostávate Ultimu z fondu likvidity, ponecháte si mince a zvýšite zárobky. Môžete začať s malou sumou, len 110 eur. Každá licencia má pevný cieľ zisku. Unikátne na tejto technológii je, že nemá časový limit. Robot beží, kým sa nedosiahne stanovený cieľ zisku. Upozorňujeme, že zobrazené čísla sú len propagačné ukazovatele. Čím skôr sa zapojíte, tým vyšší je váš potenciál zisku. Ako vidíte, všetky tieto spôsoby zárobku sú veľmi pasívne. Kúpite licenciu, vložíte peniaze na účet, spustíte robota a zbierate zisky. Ultima ponúka aj možnosti pre tých, čo chcú byť aktívnejší v podnikaní. Všetci majú prístup k programu s províziou až 40% za odporúčanie produktov. Partnerský program ponúka štedrý priamy a tímový bonus, ktoré tvoria 68% všetkých výplat. Priamy bonus, keď pozvete partnera, ktorý zaplatí, hneď dostanete 40% zo sumy. Tímový bonus, pasívny príjem z celej štruktúry až do 15 úrovní s kompresiou pri neaktívnych partneroch. Skvelá šanca zarábať už dnes budovaním svojho tímu. O ďalších bonusoch sa dozviete od osoby, ktorá vás pozvala. Toto je len stručný prehľad. Kontaktujte osobu, ktorá vás pozvala. Ukážu vám výsledky a poradia, ako najlepšie začať. Čím skôr sa zapojíte, tým vyšší potenciálny zisk, keďže maximálne výnosy klesajú. Ak vás tieto možnosti zaujali, neváhajte a konajte.